Prednášky je digitálna knižnica a digitálny archív, o ktorom poviem aspoň tie najpodstatnejšie veci. Čas máme vymedzený, ale o tejto téme by som vedel rozprávať niekoľko týždňov, pretože je to vlastne téma môjho života za posledných 15-20 rokov. Prednáška sa bude týkať vlastne týchto okruhov. Poprvé to budú prerekvizity, to znamená, čo predchádzalo tomu veľkému projektu, ktorý bude ťažiskom tejto prednášky. Potom, aký bol metodologický a technologický koncept prístupu, ktorý sme zvolili. Ďalej budem podrobne charakterizovať, aspoň teda v tých hlavných rysoch, projekt Digitálna knižnica a digitálny archív a môj zápas s veternými mlynmi. Potom porovnám plán a skutočnosť, teda to, čo bolo naplánované v projekte a aká je skutočnosť. A zmiením sa o jednej veľmi dôležitej veci, ktorú v odborných kruhoch veľmi nerozpracúvame. Ide o konzervovanie a poukážem na to, ako v cost-benefit analýze akú dôležitosť vlastne to konzervovanie malo v tom projekte, ktorý sme riešili. A napokon to budú závery. Všetko to súvisí vlastne s mojou osobnou špecializáciou a orientáciou. Ťažko aj povedať, pokiaľ sa na vás dívam, že ste takí v podstate deti. Ja som pracoval v odbore nepretržite od roku 1968. Podľa mňa ešte nikto z vás nebol na svete vtedy. Na začiatku som nastúpil pracovať teda do Matice slovenskej so skvelými ľuďmi v oblasti, teda, ktorí sú tu vymenovaní, pán Kovačka, Kormut, Liba, ten je teraz profesor na Nitrianskej univerzite, v oblasti článkovej bibliografie. To znamená, že sme spracovali články z novín a časopisov z medzivojnového obdobia, robili sme anotácie, bibliografické popisy a tak ďalej. Tam proste sa mi zdala táto práca nesmierne nudná a taká, by som povedal, primitívna. Tak som sa začal zameriavať vlastne na otázky obsahu. To znamená, že nie len zaznamenávať o tom, že nejaký dokument existuje, ale snažiť sa preniknúť a hľadať nástroje, ako sa dostať do obsahu. V 75. roku sme doriešili projekt automatizácie Slovenskej národnej bibliografie, ktorý bol vlastne medzi prvými európskymi systémami, ktoré boli automatizované. V Čechách to bolo zhruba v roku 1980. Začal sa formovať môj metodologický mikrosystém, ktorý vychádzal zo štrukturalizmu. V tom čase som veľmi úzko spolupracoval s kabinetom literárnej komunikácie na otázkach teórie komunikácie, metakomunikácie, metatextu, komunikačného prístupu k bibliografii a snažil som sa presadzovať informačnú funkciu bibliografie a knižníc a zúčastňoval som sa ako riešiteľ alebo autor štátnych výskumných úloh v programe P13, P18. To boli 60. a 70. roky. V 80. rokoch sme zostavili vlastne jeden významný projekt IKIS, integrovaný knižnično-informačný systém na báze elektronizácie. To bol vlastne prvý pokus o integráciu a kooperáciu v rámci štátneho programu. Sú tam medzi spoluautormi boli aj ľudia ako profesorka Makulová, profesorka Steinerová, profesor Šúšol, tí teraz pôsobia na Univerzite Komenského a ďalší, ktorí vlastne už nežijú. V roku 1978 som sa zaoberal metodológiou informačných systémov, informačných jazykov, teda klasifikácie, indexovania, bibliografického popisu a formátu ISO 27009, čiže toho, ako sú zaznamenané informácie a údaje na magnetických nosičoch. V 83. som sa pričinil o to, že Slovenská národná knižnica bola ako samostatný útvar v rámci Matice slovenskej. A boli tam aj ďalšie veci. Toto moje úsilie vyvrcholilo v roku 2000, kedy bol prijatý zákon o knižniciach.
a proste začal som pracovať v Národnej knižnici. V 90. rokoch medzi tie prerekvizity patrilo to, aby tie naše systémy, takisto v Čechách ako aj na Slovensku, boli štandardné. Aby sme sa zbavili tých tzv. Chotárnych štandardov, to znamená, že v každej knižnici, v každej informačnej inštitúcii, na univerzitách sa používali rôzne štandardy. Žiaľ, táto prax ešte stále pretrváva a veľmi ťažko prechádzajú tie inštitúcie na štandardné spôsoby komunikácie s inými inštitúciami. Čiže boli to otázky štandardizácie, integrácie, spolupráce informačných inštitúcií. Preložil som a implementoval do praxe informačných systémov kľúčových na Slovensku formát Unimark, ktorý sa začas používal aj v Čechách, pretože tu vtedy ešte preklad nebol. Je to obrovský bachant, okolo 800 stranový, ako telefónny zoznam. Ale tým sa vlastne štandardizovala aj terminológia, ktorá sa týka dokumentácie a spracovania dokumentov, prezentácie a tak ďalej. Za ten preklad som dostal cenu Mateja Bela za najlepší spoločenskovedný preklad, hoci anglicky vlastne neviem, ale tú odbornú terminológiu zvládam. Implementoval som štandardy ISBD a angloamerické katalogizačné pravidlá a už ako v Národnej knižnici som spracoval, pripravil rozsiahly projekt, ktorý sa volá KIS3G, knižnično-informačný systém 3. generácie. A zaviedol som na Slovensku software Virtua, ktorý u nás nahradil systém Aleph a získal som za to cenu ITAPA ako za novú službu na konferencii medzinárodnej v Bratislave. A tento systém KIS3G a portál Slovenská knižnica je stále vedený ako jeden z najúspešnejších projektov a brán ako portálov, ktorý slúži vlastne znalostnej spoločnosti, znalostnému manažmentu pre širokú verejnosť aj pre univerzity. Sám som konvertoval vlastne záznamy z rôznych systémov, bolo ich asi 6, z Alephu, z Librisu, proste z rôznych systémov do jedného spoločného softveru, čím sa vlastne vytvorila najväčšia dokumentová databáza na Slovensku, ktorá má v súčasnosti okolo 4,5 milióna záznamov o dokumentoch a je výborným východiskom pre digitalizáciu. To znamená, že tie záznamy o dokumentoch máme hotové a teraz bolo treba k tým záznamom o dokumentoch pripájať vlastne tie úplné texty. Samozrejme nie ku všetkým, pretože to jednoducho nie je možné ani potrebné. A v oblasti konzervovania, čiže tie moje priority boli digitalizácia a konzervovanie. To sú základné veci, ktoré som vo svojej profesionálnej praxi presadzoval. Pokiaľ ide o konzervovanie, riešili sme štátnu úlohu štátny plán základného výskumu, ktorý sa týkal konzervovania papiera, kde sme dosiahli špičkové vedecké výsledky, niekoľko, myslím, 13 patentov a riešili sme otázku odkysľovania papiera. Neviem, nakoľko ste informovaní o tejto problematike, ale pre dokumentáciu, pre náš odbor je to kľúčová vec. Od roku 1830, prípadne od roku 1850, sú dokumenty boli vyrábané zhruba do roku 1990 na kyslom papieri. Ten kyslý dovtedy bol, všetky dokumenty pred týmto termínom sú v dobrej kondícii, pretože boli vyrábané a tlačené na handrovom papieri alebo nejakom inom. A tie, ktoré sú vyrábané pre strojové použitie vo veľkých množstvách, tak tie sú kyslé. Nie že na chuť kyslé ako kyslá kapusta, ale jednoducho sú kyslé. To znamená, že sa používali na ich
výrobu kyseliny a tie kyseliny spôsobujú, že ten papier degraduje. On degraduje takým spôsobom, že po 140, po 170 rokoch sa ten papier z vlastnej iniciatívy, ako by som povedal, rozloží a zanikne. Jednoducho knihovníci niektorí vedia, že keď prídu do skladu a otvoria povedzme noviny, kde by teda mali byť noviny, tak sa im na kôpku vysype iba taká hrbka prachu, pretože ten papier je vlastne rozložený, je zničený. A v rámci tejto štátnej výskumnej úlohy sme vyriešili v spolupráci so Slovenskou technickou univerzitou v Bratislave s katedrou dreva, papiera, celulózy a so Slovenskou akadémiou vied technológiu, ktorá vychádzala z najlepšej technológie na svete, to je švajčiarska technológia PaperSwiss. A použitím tejto technológie by sa bola predlžila životnosť tých kyslých dokumentov o 300 až 400 rokov. O tom, ako to dopadlo, vám poviem. Zabezpečil som odlúčenie Slovenskej národnej knižnice od Matice slovenskej, pretože Matica slovenská sa stala v 90. rokoch vyslovene nacionalistickou inštitúciou a bránila rozvoju národnej knižnice. To bolo neúnosné a preto bolo treba zriadiť národnú knižnicu. Ja som bol iniciátor tohto návrhu a presadil som tento návrh s ministrom Kňažkom, ktorý to podporil, pretože bez podpory vlastne politickej by to nebolo bývalo možné. V tom čase som, v 90. rokoch som pôsobil aj na Filozofickej fakulte v Bratislave na Univerzite Komenského a 4 roky som bol vedúci katedry knižničnej a informačnej vedy. Tam som prakticky urobil to, že som z 12 rôznych fakult konvertoval ich čiastkové databázy, čiastkové knižnice do spoločného systému Virtua. V roku 2000 som sa stal generálnym riaditeľom Slovenskej národnej knižnice a pôsobil som tam 12 rokov. V roku 2006 sa vlastne celý ten systém KIS 3G a Slovenská knižnica s tými 4 miliónmi záznamov dostala do Európskej knižnice. To je Európska knižnica, možno to asi poznajú študenti. Hej. Tam vlastne, to je vlastne spoločný portál, ktorý harvestuje vlastne všetky zbierky a zadaním nejakého príkazu vlastne tá požiadavka obehne všetky národné knižnice, ktoré sú do toho zapojené. Súčasne v roku 2009 som zabezpečil pripojenie vlastne tých našich zdigitalizovaných zbierok do Európeany. To je samozrejme bežiaci projekt, teraz je tam myslím okolo 51 miliónov záznamov a tá Európeana, čiže tá Európska knižnica sa týka bibliografických dát, čiže iba záznamov o dokumentoch, ale Európeana obsahuje digitálne obsahy, čiže full texty, digitálne obrazy muzeálnych zbierok, archivály a tak ďalej, hudobné nahrávky a podobne. Zhruba od roku 2005 som začal pripravovať obrovský projekt v rámci programu OPIS 2, operačný program informatizácie spoločnosti, ktorý proste bol prerokúvaný sústavne s rôznymi politickými garnitúrami dookola, proste všetky vlády napokon s tým nejako súhlasili. A skončilo to tým, že bolo odsúhlasených zo štrukturálnych fondov na tento program pre kultúru OPIS 2 180 miliónov eur. To si vynásobte, koľko to je krát 25, myslím, plus niečo. Hej, čiže to sú obrovské prostriedky, ktoré sa podarilo získať vzhľadom na to, že sme v Národnej knižnici už mali určité skúsenosti s digitalizáciou. Vtedy som získal 1,5 milióna eur z norských fondov a za tie peniaze sa urobila budova pre digitalizačné pracovisko,
kúpili sa prvé digitalizačné roboty. Tie boli, ten Four Digital Books bol prvý v strednej a východnej Európe. A začali sme vlastne experimentovať, že či by bolo, čo s tým je možné robiť. Ukázalo sa, že vlastne technológie pokročili natoľko, že sme si mohli trúfnúť, povedať, my zdigitalizujeme všetky slovacikálne dokumenty. To znamená, slovacikálne, to ako bohemikálne, sú tie, ktorých autor je Slovák, boli vyrobené, vytlačené na Slovensku, v slovenskom jazyku, alebo sa obsahovo dotýkajú. Ak je splnená jedna z týchto požiadaviek, tak je to slovacikum. To isté platí aj pre bohemika. To znamená tie isté kritériá. Skoncipoval som projekt Digitálna knižnica a digitálny archív, skrátke DIGDA. Súčasne od roku 2002 som založil katedru mediamatiky a kultúrneho dedičstva s profesorom Konvitom a tá výuka vlastne prebieha doteraz na tom pracovisku. A na Žilinskej univerzite som zriadil zhruba za 4 milióny eur projekt Centrum excelentnosti Pamäť Slovenska, ktoré je vybavené špičkovou technológiou, pretože zo štrukturálnych fondov nebolo možné z toho projektu platiť náklady na výskum. To bol vlastne iba infraštruktúrny projekt a realizačný. Tam nebolo možné nič skúmať. A aby sme veci mohli ďalej inovovať a skúmať, na to som zriadil vlastne to Centrum excelentnosti na Žilinskej univerzite. Pokiaľ ide o ten metodologický koncept, že ako sa to vlastne vyvíjalo, tak v mojej hlave sa to vyvinulo takto. Vlastne vychádzal som z bibliografie, lebo bibliografia je základom vlastne tohto odboru. Stále sa pracuje s dokumentami. Prvotný význam slova bibliografia je spájaný aj s tým, že to boli tí ľudia, ktorí písali dokumenty. Potom to ďalej boli tí, ktorí ich prepisovali rukou, hej, rukopisne. Potom tí, ktorí ich boli o niečom, že to opisovalo niečo ako description, popisy. A teraz sa to vracia po zhruba 2000 rokov znovu k tomu, ako keby sa to znovu písalo, lenže to už sa nerobí rukou, ale sa to digitalizuje. To znamená, že sa vraciame zase k práci s úplnými textami, s úplnými dokumentami. Čiže bibliografia sa akoby vracia po 2000 ročiach ku svojej archetypálnej podstate a prešla od starovekého písania a pripisovania, ktoré trvalo do 16. storočia, cez popisovanie až po digitalizáciu. Čiže digitalizáciu považujem za kvalitatívne novú fázu vývoja, jej formy a spoločenského dosahu. Teraz, čo to všetko obsahuje, tá digitalizácia v našom ponímaní? Na prvom mieste sú samozrejme zbierky, objekty, ktoré sú na políciach. Tých je v našom prípade okolo 9 kilometrov, čiže to sú tie zbierky, kolekcie. Projekt digitalizácie predpokladá, aj sa to tak robilo, že musí najprv ten dokument byť očistený. Že sa musí fyzicky očistiť, to znamená zbaviť prachu, nečistot. Spomínali sme práve tu s pani doktorkou, že v tých zbierkach by ste neverili, čo tam všetko je. Tam sú prach, huby, plesne, karcinogénne látky, proste škodlivé látky, proste rôzna háveť. Si predstavte, že s tými dokumentami narábali kňazi, mnísi, ktorí žili v čase, keď boli rôzne cholera, ja neviem, mora, kadečo. Oni tam tými naslinenými prstami to obracali, hej, ale to tam stále je. To nie je, že by sme sa toho zbavili. A na to sa nám, ako som dnes povedal, nestačí iba hypnoticky dívať, akože týmto zanikne, musí sa to zničiť chemicky, pretože to sú také látky, ktoré sú najťažšie zničiteľné, napríklad huby. Hej, toho sa len tak ľahko nezbavíte. Na to slúžia čistiace zariadenia. To sú také boxy,
do ktorých sa to láduje. To sú, vyzerá to tak, ako tie vozíky, ktoré chodia medzi sedadlami v lietadlách. Na jednej strane sa to tam strčí, tá kniha, na druhej strane vyjde vyčistená, roztrasie sa to tam, povysáva a tak ďalej. Takže to je vlastne čistenie. Ďalej malo nasledovať konzervovanie. Konzervovanie, to pozostáva zo sterilizácie a z deacidifikácie. Sterilizácia je to vlastne, ako sa sterilizujú lekárske nástroje, že sa zbavia vlastne všetkých baktérií a všetkého, čo tam nemá byť, z tých nástrojov chirurgických. A následne musí ísť deacidifikácia. To znamená odkyslenie toho papiera. Lebo inak, ak to neurobíte, tak sa ten papier rozpadne. Tam nepomôže plakať, nič tam nepomôže. Jednoducho tá vlastnosť je v tom papieri. To znamená, že toto je kľúčová vec, ktorá sa musí robiť. To ja považujem dokonca za dôležitejšie ako samotnú digitalizáciu. Ďalej potom sú samozrejme laboratórna kontrola kvality. Ďalej nasleduje, až keď je to ošetrené, hej, sterilizované, očistené, deacidifikované, až potom to má ísť na skenovanie. Na skenovanie sa mali u nás použiť, aj sa používali roboty. Ten digitálny obsah sa ukladá do veľkých úložísk a nasleduje potom manipulácia s tým digitálnym obsahom. Hlavne finančne najnáročnejšie je optické rozlišovanie písma, aby z tých obrazov, ktoré sa naskenujú, lebo to je ako kopírka, to prvé skenovanie. Hej, obraz sa naskenuje, vidíte to ako obraz, na to sa pustí software, ktorý napríklad Adobe Fine Reader, ktorý rozoberie ten obrazok na písmenka, aby ste mohli v tom hľadať. No. Potom sa to teda ukladá, to je najzložitejší proces, zabezpečiť dlhodobé uloženie digitálneho obsahu. Čo sa v súčasnosti stáva, je tzv. Divoká digitalizácia, že niekto sa pustí do skenovania a myslí si, že to je digitalizácia. To teda nie je nič. To skenovanie, to je tá najprimitívnejšia časť celého procesu. A potom je komplikovaná je teda starostlivosť o ten fond, čiže to konzervovanie a dlhodobé archivovanie digitálneho obsahu. To sú dva najväčšie problémy, ktoré musí náš odbor riešiť. Čiže ten cyklus je vlastne takýto, toho procesu digitalizácie a napokon má nasledovať práca s tým digitálnym obsahom, jeho sprístupňovanie pomocou rôznych softverov a narábanie s dátami. Čiže ďalej prejdeme k tomu, ako som teda robil ten projekt, čo to malo byť a ako som bojoval s tými veternými mlynmi. Poznáte tento obrázok Don Quixote a Sancho Panza od Cervantesa, ako sa chystá bojovať s tými svojimi nepriateľmi a samozrejme ten zápas prehra. To sa v podstate stalo aj mne, hoci z toho niečo zostalo, ale o tom neskôr. Že ten projekt bol schválený vlastne najprv ako program, potom projekt, bola schválená štúdia uskutočniteľnosti a celý ten proces bol veľmi náročný, vyžadovalo si to naozaj veľké úsilie. Napokon ma minister Krajcer poveril vypracovaním projektu. Projekt bol hotový v novembri 2011, ale v celku v podstate politika zvíťazila nad verejným záujmom. Tu je ten tým autorov, ktorí pripravovali tento projekt. Bolo nás pár, ale boli to naozaj špičkoví odborníci, inžinier Zivák, inžinier Volka, inžinier Čapkovič. Vlastne, a toto je pred nami ten projekt, ktorý mal dohromady okolo 4000 strán, ale rozpočet tých položiek, ktoré sa mali nakúpiť, do najmenšieho detailu to vyžadovala tá nezmyselná agentúra, mal 4000 položiek, si predstavte, proste všetko. Hej. A to vyšetrovanie, to schvaľovanie spočívalo v tom, že si nás tam predvolali z Martina do Bratislavy, že no ale vysvetlite mi, prečo sú tu dve pinzety. Dve pinzety za 20 centov a proste také plastové.
No, toto sme museli my riešiť ako s tými strašnými úradníkmi. A kým sme nepovedali, že na čo potrebujeme dve, hovorím, no lebo keď vyťahujeme papier z toho vodného procesu, tak musím chytiť aj jeden koniec, aj druhý. A oni, aha, no tak dobre, tak sme mali dve pinzety. No. No, teraz, čo to vlastne bolo, to ten projekt OPIS 2, operačný program informatizácie spoločnosti. Ako vidíte, boli to obrovské sumy. To proste, toto sa už v našej krajine nezopakuje. A želám vám, aby sa to stalo u vás, ale tak, aby ste takéto prostriedky úspešnejšie využili ako u nás. Na ten projekt Digitálna knižnica a digitálny archív bolo alokovaných 49 miliónov, takmer 50. Ja som tú zmluvu podpísal v roku 2012, čiže to už nie, že bude. To proste bolo dohodnuté, toľko to máš peňazí. Hej. Digitálna galéria, to znamená obrazy, grafika a tak ďalej, 16 miliónov. Digitálne múzeum, 27 miliónov. Pamiatkový fond, to znamená objekty, kostoly a tak ďalej, pamiatkové budovy a rôzne iné veci. 10 miliónov, digitálna audiovízia, s ktorou podľa všetkého chcete začať v Čechách, tam bolo 24 miliónov, 200 tisíc. Už tie drobné ani nehovorím, že 200 tisíc, však čo to je pri 24 miliónoch, nie? Potom osobitné peniaze, centrálna aplikačná infraštruktúra, a registratúra, to doteraz neviem, čo je, ale išlo na to 23 miliónov. Centrálny datový archív, na to teda išli, to bola pekná sekera, tam išlo 33 miliónov a doteraz sa tie kolieska točia na prázdno. Harmonizácia informačných systémov, nikto nevie, čo to je, ale peniaze sa minuli. A ešte bolo vymyslené, lebo tých peňazí bolo tak veľa, že ešte tam bolo aj dokumentačné centrum rómskej kultúry v Prešove. Robila to štátna vedecká knižnica. Na to išlo skoro 2 milióny. Ciele boli takéto. Sprístupniť, zdigitalizovať a sprístupniť písomné dedičstvo všetkým občanom Slovenska, Európy a sveta. Špecifický cieľ, digitalizácia Slovacík. A tu som už som spomínal, čo sú to tie Slovacika. Sociálny cieľ, poskytnúť novú službu. Ja stále považujem tento náš odbor nie za špekulatívny, ale taký, ktorý má poskytovať reálne, kvalitné, nové služby. Čiže pamäťové a fondové inštitúcie v zmysle tej našej koncepcie už nemali poskytovať len záznamy o dokumentoch, ale dokumenty samotné, celé, zdigitalizované. Toto bola jedna z najkomplikovanejších vecí, ktoré sme museli robiť, že bolo treba kvantifikovať. Lebo keď idete niečo robiť, musíte povedať, no tak koľko toho vlastne, čo to je, aké to je, kde to je. Hej? Proste musíte to štrukturovať nejako. Tak žiadna štatistika neexistovala, že koľko je vlastne slovacikálnych kníh. Alebo koľko je bohemikálnych kníh. Trúfnete si povedať, koľko je bohemikálnych kníh v Čechách? No, deti moje, koľko? Keď ich je na Slovensku 500 tisíc, koľko ich je asi v Čechách? Vždy si zapamätajte, zhruba trikrát viac. Čiže minimálne 1,5 až 2 milióny. Hej? Čiže toľko to... Teraz, to sú len knihy. Teraz to musíte povedať, že koľko je to strán. Lebo ten skener nerobí s celou knihou, ako to je nič. Musíte povedať, koľko to je strán, aby sa dali vyrátať výkony. Kapacita. Potom k tým základným bohemikám alebo slovacikám treba prirátať historické fondy, historické zbierky, ktoré nie sú slovacika, ktoré sú vydané, vyrobené, vytlačené v Nemecku, v Taliansku, ja neviem kde, vo Španielsku alebo v Poľsku, ale pôsobili tie dokumenty na kultúru v našej krajine. Čiže tie takisto spracúvame a sú dostupné.
Že tých sme odhadli, že ich je 150 tisíc. Ale to tiež nie je len tak, že sme odhadli. Na základe pasportizácie, to znamená, koľko je v kláštorných knižniciach, cirkevných, na univerzitách je množstvo takýchto starých a vzácnych tlačí a tak ďalej. Ďalej bolo treba rátať s prírastkami z nových, ktoré v priebehu digitalizácie pristupujú. To malo byť okolo 50 tisíc. Slovom, počet objektov mal byť 1 439 000 a počet strán 253 miliónov. Toto všetko sa malo zdigitalizovať v rámci toho projektu. Do Národnej knižnice ešte z toho projektu z norských zdrojov som obstaral dva digitalizačné roboty, DL 3000, to sú švajčiarske roboty. Celý ten proces vlastne priemyselného nasadenia digitalizačných zariadení začala Univerzita v Stanforde v roku 2002, kde osvietený riaditeľ proste zakúpil jeden stroj švajčiarsky po dohode s Ivom Josigerom, ktorý vlastne vymyslel vo Švajčiarsku. A tam sa ukázalo, že tie stroje majú takú kapacitu, že si môžeme trúfnuť vlastne na zdigitalizovanie všetkého. Akurát to je otázka peňazí, koľko tých strojov má byť a obsluhy. Takýto stroj, takýto digitalizačný robot má kapacitu pri konzervatívnom odhade zhruba 800 strán za hodinu a pri nejakom takom ako bežnom a nižšej kvalite až 3000 strán za hodinu. To znamená, že keď viete počet strán, viete, aký máte čas, tak viete vyrátať, koľko tých zariadení potrebujete na to, aby ste urobili určité množstvo. Ja to považujem za symbolický začiatok digitalizácie u nás, ako tej už v súlade s projektom. Som zdigitalizoval v podstate osobne tzv. Kamaldulský kódex z roku 1756. Ten začal vznikať opisovaním nového zákona a ide o prvý úplný preklad Biblie do slovenčiny, presnejšie do slovakizovanej češtiny. Ešte pred uzákonením spisovnej slovenčiny. Čiže to je absolútny unikát. Hej? A predstavuje to v mojich očiach, teda tak ako ten Gutenberg ako prvú urobil Bibliu, tak ja si hovorím, prvé musíme urobiť niečo takéto. No tak toto je, myslím, že to zodpovedá tomu zámeru. Rukopis má dva zväzky, jeden 920 strán, jeden 780, čiže boli to riadne bachanty, rukopisy a súčasťou je aj preklad, vlastne slovník prekladový. Začal to robiť Romuald Hadbavný, ktorý založil Kamaldulský rád v kláštore, v Červenom kláštore, to je na Dunajci, ako na poľských hraniciach. Medzi tým, okrem tohto, sme predtým zdigitalizovali na požiadanie Slovenskej technickej univerzity Chemical Papers, 53 ročníkov, ja neviem, možno neviem, koľko tisíc strán to bolo. Časopis Krásy Slovenska, Matriky a rôzne takéto rôzne dokumenty, aby sme si odskúšali, že vlastne ako sa s tým robí, aby sme vyškolili operátorov, aby to vlastne celé fungovalo. Dohromady sme urobili pred začatím projektu, pred tým Kamaldulským, ešte okolo 2 milióny strán. Tuto to obzeráme, tvárime sa dôležito, akože čo tam je, všetko na tom papieri, ale nič nevidíme. No, to je profesor Tyrol z Katolíckej univerzity v Ružomberku, ktorý to veľmi potreboval pre svojich študentov, lebo keď máte jeden rukopis, no tak čo z toho máte? No tak ale keď je to zdigitalizované, tak to môže mať každý, lebo to je voľne dostupné, pretože žiadne autorské práva tam v podstate nie sú. No, čiže toto je, ako to šúcha ten robot hore dolu. Človek sa už toho potom nedotkne, to vlastne on to urobí, bolo to za nejakú hodinku hotové. Tu mám niekoľko linkov, ale možno sa k tomu vrátim, aby som vás nezdržiaval. Aspoň jeden.
povedzme, lebo to skenovanie ide, potom sa to samozrejme upraví. Ja tu mám príklad toho, čo som urobil. Som napríklad skenoval dokonca sám osobne, lebo chcel som sa to naučiť, ale nie na robote, ale na skenéri Xino, ktorý skenuje oboj strane, stranu je teda list aj z jednej, aj z druhej strany naraz a má kapacitu asi 200 strán za minútu. Samozrejme, toto som robil programové katalógy, programové bilteny koncertov Slovenskej filharmonie od roku 1950. No a tuto som to nejako urobil, vlastne to vyzerá tak, že tie po spracovaní vlastne programový bilten vyzerá takto. No. Je ich tam proste od roku 48 do asi 80. roku. Toto zavriem. Aha, tak. Dobre. No a potom sú tam iné softvery. Na to, čo som hovoril, že nevieme, čo sa tam skrýva v tej sume, ja neviem, myslím, 28 miliónov vo svetovom centre, tak tam tí mudrlanti vymysleli, že idú vymyslieť nový softver na sprístupnenie. Hoci tých softverov open source je veľké množstvo a minimálne 6 je, všetky sú lepšie ako ten, ktorý oni vyvinuli za 28 miliónov. Existuje napríklad softver Hydra, ten teraz vyvíja Univerzita v Stanforde. Existuje software Islandora, to je open source. Existuje švajčiarsky software, ktorý používajú v tej, kde majú ten urýchľovač, Invenio. Najrozšírenejší software na sprístupnenie a na repozit je DSpace, hlavne v univerzitách, ePrint a podobne. Čiže tých softverov je celá rada. Ja som zvolil Fez Fedora, pretože ten bol v tom čase vybratý napríklad americkou lekárskou knižnicou a používali ho v Austrálii, ktorá je v oblasti digitalizácie možno jedna z najrozvinutejších krajín na svete. Čiže projekt v číslach vyzerá takto. Na projekt teda bolo odhadom, teda nehovorím 49 a tak ďalej, zhruba 50 miliónov, 250 miliónov strán sa malo urobiť. To si vyžadovalo na uloženie 17 petabajtov, hej. 1 petabajt to je 1000 terabajtov. Aby ste si to vedeli predstaviť, že čo sú to za obrovské objemy. Na dve pracovné kópie sme potrebovali priestor 34 petabajt. Produkovať sa malo 43 terabajtov za deň a preniesť sa malo po linke, ktorá bola špeciálne na to vybudovaná, tá funguje medzi Martinom a Vrútkami, kde je to digitalizačné pracovisko, 6 gigabitov za sekundu. Od 12. roku do 15. roku mala fungovať trojsmenná prevádzka, pretože kým sa ten projekt schválil, tak čas ubehol. Čiže sme museli proste potom to natlačiť do menšieho času s väčším počtom zmien. Vzniklo 78 nových pracovných miest, to znamená, prišli noví ľudia, robili sme výber, prišlo nám 300 uchádzačov, s každým sme sa rozprávali a vybrali sme potrebných operátorov, ktorí mali mať zaplatené všetko vlastne, mzdy, odvody, sociálne a tak ďalej, a príjmy mali byť minimálne 700 eur na jedného, hej, plus príplatky za nočné zmeny a tak ďalej. Čiže v podstate to nebolo zle vymyslené. Výsledkom malo byť to, že 30% toho objemu, ktorý sa urobí, malo byť dostupných cez internet. Udržateľnosť vlastne teraz beží a tá je povinná podľa zásad štrukturálnych fondov do roku 2020. Aby ste si mohli predstaviť, že koľko toho je vlastne to, čo sa malo urobiť, tak je to 24 miliónov CD-čiek, 3 milióny 600 tisíc DVD-čiek alebo 9 tisíc pások LTO 5.
To, čo bolo unikátne na tomto projekte, je masová priemyselná digitalizácia integrovaná s konzervovaním. Prečo? No, keď raz vyberiem tú knihu z depozitu, zo skladu, tak nebudem ju raz brať na digitalizáciu a potom zase na konzervovanie. Tak to všetko urobím naraz, čiže integrujem tie procesy do jedného systému. Skúsenosti ukazujú, že až 80% zbierok informačných inštitúcií sa dá urobiť s použitím robotov. Zhruba 20% je takých, ktoré sa musia robiť ručne, na ručných skeneroch, opatrne, špeciálne s nimi zaobchádzať. Čiže digitalizácia a konzervovanie, ako sme chápali, ako jeden sofistikovaný technologický proces. Nešlo už len také šolichanie, vlastne ručné skenovanie a tak ďalej, ručné obracanie strán. Bol to naozaj priemyselný prístup. Dočasne, vzhľadom na ten krátky čas, bolo prijatých od roku 2013, myslím, do roku 2015 až 213 nových zamestnancov, ktorí na tomto projekte pracovali. No, aby som to teda z toho optimizmu vás teraz uviedol do reality, tak je to takto. Podobne ako Martin Luther King, môžem povedať, že sme mali sen, ale ako sa ukazuje, aj sny a projekty sa dajú ukradnúť a deformovať. To nás postihlo, takže náš sen sa rozplynul a zostalo z neho vlastne len torzo. Porovnanie plánu a skutočnosti. Čo bolo plánované a čo vlastne čo sa dosiahlo? Samozrejme už bezo mňa, pretože v roku 2012 ma minister Maďarič po druhýkrát odvolal, pretože som s nimi ja kradnúť nechcel, pretože to bolo neslýchané, čo sa tam vlastne dialo. Ako príklad vám uvediem, že ministerstvo kultúry urobí centrálne verejné obstarávanie a potom núti inštitúcie, aby kupovala vlastne tovary a služby za tie ceny, ktoré vlastne oni dohodli. Ale tá zodpovednosť je vlastne na riaditeľoch inštitúcií, čiže minister podpíše, ale ja podpisujem zmluvy. Tak hovorím, ale ja toto robiť nebudem, pretože proste mi nadávali z ministerstva, že ako to, že nepočúvam pána ministra, hovorím, no tak dobre, ale ja som za to zodpovedný a nútil ma podpísať proste dodávku nejakých tonerov, ktoré boli predražené o 800%, hej. Ale on povedal, no však ste nemuseli podpísať, to sa všetko vybavuje telefonicky, hej, ako nie, že prikazujem. Zavolám, no a prečo si taký nedisciplinovaný, no tak proste nie. Tak som to neurobil niekoľkokrát. A potom som bol proti tomu, aby sa fondy z Národnej knižnice a z iných inštitúcií na kamiónoch vyvážali do Nemecka. Bolo by to niekoľko stovák kamiónov na deacidifikáciu, pretože len tam mali tú technológiu, ktorá mala kapacitu 60 tón za rok. To znamená, že na Slovensku roboši naložia knihy do kamiónov, to sa potom odvezie do Nemecka, tam to zase nejakí robotníci vyberú a strkajú to do tých kontajnerov, čiže žiadna inovácia, žiadny technologický pokrok v krajine nezostane. Hoci sme mali najlepšie technologické riešenie na svete, sme vedeli predlžiť a vieme, tá technológia je patentovaná, životnosť tých kyslých dokumentov o 300 až 400 rokov. Hej. Takže proti tomuto som bol, no tak proste pán minister nebol spokojný, že ako som neústretový a tak ďalej, no tak tie reči poznáte a keď nepoznáte, tak ich spoznáte. No, v týždenníku Trend sa to hodnotilo počase takto, že celkový počet bol teda 253 miliónov, znížil sa na 40 miliónov 300 tisíc, čiže 6-násobne. Znížil sa počet objektov a tak ďalej a začali sa robiť iné dokumenty, napríklad články z novín. No tak viete, ako to je. To sa potom ľahko robí, keď namiesto knihy urobím článok z novín. Podľa pôvodnej zmluvy sa namiesto 700 tisíc kníh
mal urobiť už podľa upravených zmluv a proste zmekčených a dohovorených a tak ďalej, iba 100 tisíc. Čo sú náklady na digitalizáciu? Koľko to vlastne všetko stojí? Toto všetko, čo tu je vymenované, treba do digitalizácie rátať. Čiže to nie je len skenovanie, že si kúpim ručný skener a obraciam si stránky a potom si to dám na kľúčik a to je všetko. Hej. To takto nefunguje. Čiže sú tam investície na stavbu, priestory, energia, IKT, skenery, software, archivovanie, prístup, teda software na sprístupňovanie, hardware, laboratórne vybavovanie, konzervovanie, mzdy, odvody, poistné. Slovom je to všetko, čo súvisí, všetko, čo sa okolo toho krúti. Zdroj toho podvodu u nás spočíva podľa môjho názoru v tom, že Úrad pre verejné obstarávanie schválil cenník, ktorý bol prílohou tej rámcovej zmluvy, ktorú podpísalo Ministerstvo kultúry s jednou prakticky garážovou firmou za 180 miliónov. Čiže nejaká firmička, ktorá mala, myslím, kapitál nejakých 2000 eur, zrazu získala zakázku za 180 miliónov eur a na to vytvorila konzorcium. A prístup bol taký. Hovorím im, ale veď vy neviete ani skenovať, ani konzervovať, nič. No ale keď budeme mať 180 miliónov, my to nejako zariadíme. Hovorím, tak toto nemôže byť. Žiadal som zrušenie tej zmluvy, vypovedanie. Minister Krajcer ju vypovedal, potom prišiel minister Maďari znovu po dvoch rokoch, keď tam bola u nás predsedkyňa vlády Radičová, tak viete, ako to tam skončilo, boli dva roky. Zmluva síce bola podpísaná, tá zmluva za 180 miliónov bola vypovedaná, ale keď znovu prišiel Maďarič, poprvé, čo urobil, mňa odvolal, zmluvu obnovil a cenník platil naďalej. Hej. Čiže toto je, a začal sa robiť vlastne outsourcing. Čiže úrad pre verejné obstarávanie nerobil žiadny cenový prieskum na svete, že koľko vlastne digitalizácia stojí. Napríklad v tom cenníku, to je teda unikátne čítanie, je to tak, že závozník, teda ten, čo sedí ako ten v tom filme Vesnička má Šedisková, Otík, v aute a tam sa trmáca, tak ten má 30 eur na hodinu. Tak za to by som sa ja trmácal, keď univerzitný profesor má 4 eur, hej? Tak to je tak. Čiže oni vôbec nerobili cenový prieskum. Digitalizácia jednej strany, podľa toho, čo robila firma IBM pre Národnú knižnicu vo Francúzsku, bola 0,13 eurocenta. 0,13 centa. Hej. Keby aspoň toto boli urobili, tak v živote tam nemôžu byť také ceny a proste také tunely, ako napokon boli. Čiže vlastne Ministerstvo kultúry aj Úrad pre verejné obstarávanie len prijal ceny, ktoré im navrhol dodávateľ. No a to sa nesmie stať. Jednoducho, to je vrchol nekompetentnosti a zlého úmyslu doslova. Ako to vyzerá teraz to porovnanie plánu a skutočnosti v číslach? Čiže tu máte na jednej strane, čo sa malo urobiť v tomto stĺpci, že to malo byť 700 tisíc dokumentov, schválených alebo zmenených bolo 100 tisíc kníh, hej, zväzkov, čiže o 600 tisíc menej. Viete si to predstaviť, čo to je 600 tisíc kníh? Koľko to je, proste, aký to je priestor, aká to je mohutná masa? Ďalej, seriálov malo byť 28 tisíc, oni urobili 350, ale čísel novina časopisov, hej? Čiže to je akože plus, ale ten obsah, ten počet strán zďaleka nedosiahli. Články v projekte neboli projektované žiadne, ale oni si povedali, že namiesto kníh budú robiť teda články z novín. No čo vy máte z novín, ktoré vychádzali 1850 a nejaký článoček, proste máte zdigitalizovaný samostatne. No nič. Teraz je proste prístup je issue ako číslo. Pretože keď mám zdigitalizované celé číslo,
tak fulltextovo ho môžem prehľadať úplne všetko a nielen niektoré články. Proste úplne zle. Čiže to je o 800 tisíc akože viac. Tým sa chváli, akože však sme urobili. No ale články, no, proste to sa nikde nerobí na svete. Mapy, plagáty malo byť, to je plus 250, to je detail. Čiže toto sú kľúčové závery. Z 253 miliónov strán sa urobilo 40 miliónov, čiže o 213 miliónov strán menej. Pokiaľ ide o počty objektov, o 179 tisíc objektov menej. Hej. A teraz sa môžeme handrkovať, že či to je... No ale veď sa splnili kritériá. Počet objektov je skoro taký, ako mal byť. No nie, lebo to je celý podvod, pretože nemali, keby to bolo proste na článkoch, tak celý projekt zbehnem za 2 týždne, pretože proste tá kapacita tých strojov je obrovská. Tam je, myslím, 20 robotov, robotických strojov, ktoré majú, jeden má kapacitu 22 tisíc strán za deň. To ako, to by bolo okamžite. Teraz môžeme počítať ďalej. Čiže bolo tam 49 miliónov v zmluve, napokon vyčerpali nejakých 40 miliónov. V zásade treba povedať, že vysoká cena a nízky výkon. Hej. Čiže minuli prostriedky tak, ako keby sa celý projekt robil podľa pôvodného projektu. Ale ten projekt sa zmenil tak, že sa z neho urobilo len torzo, ale peniaze minuli všetky. Teraz k tej, tu je to také prepočítané, nebudem vás držiavať s tými číslami. Zhruba pre Národnú knižnicu, lebo hovoríme o tom jednom projekte, len o digitálnej knižnici a digitálnom archíve, nie o múzeách a tak ďalej. Som spomínal, že v univerzitnej knižnici v Bratislave bol vybudovaný centrálny datový archív v rámci Opis 2 zhruba za 33 miliónov eur. Tam je kapacita toho archívu 25 petabajtov, čiže 25 tisíc terabajtov. Z toho je alikvotná časť dedikovaná pre digitálny materiál, digitálny obsah zo Slovenskej národnej knižnice. To malo byť zhruba 17 petabajtov. Samozrejme, že to tak nebolo. A za celé obdobie digitalizácie dala Národná knižnica do archívu, myslím, nejakých 80 terabajtov. Namiesto 16 petabajtov. No. Čiže tu je prepísaná tá zmluva. Dostali na to 33 miliónov 184 tisíc. No a je to naplnené zhruba na tých... No, strašne málo je tam toho. Proste 90% je nevyužitých. Pričom údržba toho archívu ročne stojí okolo 2 milióny eur. Čiže tuto to je, hej, že z tých 17 tisíc terabajtov Národná knižnica tam dala iba 80 terabajtov. To nie je ani 1% plánovaného obsahu. No, čiže k tým 40 miliónom treba prirátať pre ten obsah súvisiaci z Národnej knižnice ďalšie peniaze, 67%, čiže by to bolo 62 miliónov. K tomu treba prirátať náklady na tzv. Slovakianu, cez ktoré sa to malo sprístupniť, lebo ja som presadzoval to, aby každá tá pamäťová inštitúcia svoj obsah sprístupnila, pretože platí v podstate zákon, že digitalizovať sa môže len to, čo máte vo svojej držbe, čo je vaše vlastníctvo. Ak robíte predsudzieho ako štátna inštitúcia, tak to platia úplne iné pravidlá. Tam sa musia robiť zmluvy a tie ceny sú úplne iné. Väčšinou to malo byť robené čiže primerane, ak ste teda na to sprístupnenie pre ten systém Slovakiana, pre ten samostatný software, bolo určených 23 miliónov eur a odhadom pre ten objem z Národnej knižnice to mohlo byť okolo 15 miliónov. Pričom som spomenul, že vývoj nového softvéru nebol potrebný. Ten vývoj softvéru bol zadaný tak, že jeden človek
na ministerstve kultúry, ktorý bol telocvikár. Ja ich mám rád, ale nevieme, ako sa zjavil, kde sa vzal, tu sa vzal, pod okienkom ráno stal, nič také nebol schopný urobiť. Tak on robil, ten telocvikár, robil špecifikáciu funkčnú na softver na sprístupnenie digitálneho obsahu. Pričom bolo k dispozícii minimálne 5 open source-ov, ktorým sa ani jeden, proste ani jednému sa tá Slovakiana nevyrovná. Vyzerá teraz tak, ako keby bola čerstvo hacknutá. No, čiže sumárne tie náklady na projekt Digitálna knižnica a Digitálny archív spolu, to vyzerá takto. Čiže projekt SNK Národnej knižnice bol minutý, reálne bol minutý 40 miliónov. Na archív, centrálny datový archív Univerzitnej knižnice to bolo primerane 22 miliónov. Na sprístupnenie Slovakiany plus 15 miliónov. Čiže výsledok je taký, že celá tá švandička stála vyše 77 miliónov eur a pri kurze 25 zhruba korún českých za euro je to 1,5 miliardy českých korún. Čiže za 1,5 miliardy sa urobilo zhruba 40 miliónov strán. Keď si to vyrátate, tak jedna strana stála nie 0,13 alebo 0,19 aj s konzervovaním, ale vlastne 2 eurá. Čiže to je okolo 50 českých korún za jednu stranu. Kto z vás by nechcel takto digitalizovať? Ako? Keď jedna kniha má 350 strán, urobíte to za 2 hoďky na ručnom skéneri, no nerobili by ste to? Ja by som na to aj takovo zamestnal. No, teraz zmiením sa veľmi stručne o tom konzervovaní, pretože to konzervovanie vôbec nebolo realizované podľa projektu a v podstate sa ho ani nedotkli. Teda v roku 2012 ešte som pánovi ministrovi Maďaričovi priniesol to, ako sa to bude robiť vo Vrútkach na Slovensku. Bol to projekt za 9 miliónov z tej čiastky, 49 miliónov. To už bolo všetko dohodnuté, že Švajčiari prídu, postavia nám vo Vrútkach zariadenia, zaškolia, budú dodávať technológie a chemikálie do roku 2020. Malo to mať kapacitu 20 tón každý rok. Je smutné hovoriť takto o knihách ako v tónach, ale pri priemyselnom prístupe tam jednoducho to takto je. To sa robí tak, že vo Švajčiarsku majú tú technológiu, že to dávajú do takých prútených košov vlastne tie knihy, zavezú to do takého reaktora, tam na to pustia nejakú chemikáliu a tá vlastne deacidifikuje, odkysľuje ten papier. A tú kapacitu oni majú tam 60 tón a vďaka tomu je vlastne celý fond Helvetik, to znamená švajčiarske dokumenty, je celý fond zachránený. To je niekoľko tisíc tón. Na Slovensku máme asi 200 kg takto ošetrených. Takže takto sa páni zabávajú. Čiže ten náš ušľachtilý zámer, aby ten výskum, vývoj a priemysel konzervačný zostal na Slovensku, aby sa vybudovali kapacity, aby okolo toho ďalej sa vlastne veci zdokonaľovali, tak ako to bolo dohodnuté so Švajčiarmi, tak sa to sa nekoná. Čiže prístup bol taký, že sme vybrali BAT ako Best Available Technology, najlepšiu technológiu na svete. A tu sme zlepšili o niečo, čím sa vlastne papier životnosť predĺžila na 300 až 400 rokov. Tu sú v rámci toho výskumu kniha SK vzniklo technologické centrum. To je stále k dispozícii na Technickej univerzite v Bratislave, kde vlastne tá digitalizačná konzervačná fabrika je v malom a je funkčná. Len tam je, to sa robilo ako vzorka, ako technologické riešenie. Na ten nový systém deacidifikácie. Skúšali sa tam rôzne prístupy,
A samozrejme, bolo tam niekoľko patentov a samozrejme všetky práce, čo je pre univerzity dôležité, ktoré vzniknú v rámci vlastne spolupráce s inžinierskými prístupmi, sú hneď karentované a sú v špičkových časopisoch, čiže pre školy to má obrovský význam. Tie kapacity mali byť takéto, to už nebudem sa k tomu vracať, čas sa mala čistiť, sterilizovať, digitalizovať, deacidifikovať a v podstate také, toto bolo reálne. Pri každom projekte, veľkom, štruktúrálnom, je potrebné vypracovať CBA, to znamená cost-benefit analýzu. Tam sa vychádza z toho, že čo ten projekt prinesie a kedy sa tie peniaze vrátia. No keďže tie, vlastne celý ten projekt a efektívnosť bola založená na tom, že sa zachraňuje, fyzicky sa zachraňuje fond, lebo len to sa dá vyčísliť. Digitalizácia je celkom úplne stratová, samostatná digitalizácia. Prenesiete niečo z jedného média na iné, ale urobiť tam CBA je v podstate nemožné, pretože to by ste museli komercionalizovať a tak ďalej a tak ďalej. To nie je také jednoduché vo verejnej sfére. Aby ste vedeli, že ako to je, tak celkové na Slovensku je, keď hovoríme o Čechách, tak krát 3, čiže okolo 10 miliónov, je zhruba 3,5 milióna dokumentov, ktoré treba deacidifikovať, odkysľovať. To sú tie od roku 1900 po rok 2010. Cena jedného dokumentu je odhadnutá na 76 eur. V kongresovej knižnici to počítajú zhruba $100 na jeden dokument. To znamená hodnotu na získanie, uloženie, proste historickú hodnotu a tak ďalej. Celková suma je teda nejakých 270 miliónov eur. V Čechách by to bolo podľa mňa okolo 1 miliardy českých korún. Teda 1 miliardy vlastne eur, hej. Ročné straty, stratou sa rozumie to, že aká je dynamika teda degradácie. Keď je to ročne 4,66%, tak ročne sa tým, že sa s tým nič nerobí, že sa to nedeacidifikuje, stráti zhruba 12 miliónov na Slovensku. A teraz si môžete vyrátať, koľko to je vlastne v rámci projektu. Ročné straty iba v SNK, pretože sa to nerobí, sú zhruba 2 milióny eur. A tá degradácia pokračuje ďalej. Čiže bojujeme, ako sa dá. No a závery, sme sa vlastne k ním dobre dopracovali. Chápete, že musím byť trochu aj osobne frustrovaný, lebo venoval som sa tomu naozaj strašne dlho a poctivo a len vo verejnom záujme. Žiadny osoh nemám, akurát mám na účte asi minus 2000 eur, takže som tzv. Bohovský manažer. Ale myslím si, že do vedy, výskumu a hlavne na akademickej pôde patria aj poznatky o tom, čo je negatívne, ako sa to robiť nemá. A u nás jednoznačne možno hovoriť o tom, že sme nevyužili historickú šancu na kvalitatívnu zmenu služieb informačných inštitúcií. Ďalej prevláda fragmentovaný prístup, to znamená nejaké také čiastkové riešenia a rozbehla sa divoká digitalizácia. Pretože inštitúcie, ktoré sa spoliehali, že veď my to nerobme, napríklad univerzity, pretože veď to urobí Národná knižnica alebo školy, tak proste oni si to nanovo skenujú, hoci nemajú premyslený ani systém spracovania, ani dlhodobé archivovanie. Jednoducho nejako sa to muťká a stále to stojí ďalšie a ďalšie peniaze. Čiže dochádza k plytvaniu verejnými zdrojmi. Podľa môjho názoru zlyhali európske a národné kontrolné orgány a Úrad pre verejné obstarávanie. A to by sa nemalo stávať. Teraz sa
tie európske orgány začínajú u nás zaujímať o agrodotácie a o informatizáciu. Ale to je never ending story, tá informatizácia. To je čosi hrozné. Už druhá miliarda sa čerpá a stále nevidno žiadny efekt. Hej, 2 miliardy eur. Zneužili sa odborníci, ako aj napríklad ja, politikmi a program informatizácie bol spolitizovaný a my sme vlastne slúžili len na to, aby sme povedali čo a trochu ako. A oni povedia, tak vy choďte preč a my teraz povieme komu koľko a na výsledku nezáleží. To je čosi hrozné. Taká je tvrdá realita. Samozrejme je to sprevádzané nekompetentným riadením, ako som spomínal napríklad tie funkčné špecifikácie, ktoré robil istý telocvikár. A to je na úrovni ministerstva kultúry aj inštitúcií. V Národnej knižnici so mnou spolu odišli všetci kľúčoví ľudia. To znamená, že tam zostali proste nekompetentní ľudia, ktorí sa začali zoznamovať s tým, že čo vlastne oni majú robiť, keď už to malo dávno bežať. No. Problémom je aj nedostatočný záujem odbornej verejnosti a informačnej komunity o zásadnú inováciu prostredníctvom masovej priemyselnej digitalizácie a konzervovania. A to, že vlastne v dôsledku týchto ťažkostí komunita na Slovensku takmer vôbec nereaguje na inovácie a výzvy, ktorými sú napríklad Big Data, Digital Humanities, Scientizácia, Library Information Science a spomínal som tu pani doktorke projekt READ, ktorý je obrovskou výzvou, pretože sa už netýka tlačených dokumentov, ale spracovania rukopisných dokumentov, ktoré sa transkribujú pomocou nástrojov umelej inteligencie a vlastne sa rozoznáva rukopisné písmo. To je už nadľudský pochop, že ako to vôbec je možné. Ale funguje to a toto je naozaj veľmi vážna vec, pretože obrovské písomné bohatstvo je kultúrne dedičstvo písomné, je písané rukou, rukopisné. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ak ste si niečo zapamätali alebo čo, tak sa ma spýtajte, kým som tu. Všetky tieto informácie, o ktorých hovorím, som zverejňoval vo svojich blokoch. Obrátil som sa na Národnú kriminálnu agentúru, obrátil som sa na OLAF, európsky, bez nejakej reakcie. Oni hovorili, to je príliš zložité. Novinárom sa do toho nechce, investigatívnym. A NAKA, Národná kriminálna agentúra, okolo ktorej je teraz u nás obrovský poprask, sa ma spýtali, že no dobre, ale komu vznikla škoda? Komu vznikla škoda? Že sa vytunelovalo čerm. No ale oni hovoria, no viete, keď starosta ukradne z pokladne 200 eur, tak vieme, že škoda vznikla tam obci, hej. No ale komu vznikla škoda, keď sa ukradne 40 miliónov, 100 miliónov? Nie, nechcú to riešiť. To je všade, to je pri cestách, pri diaľniciach, v poľnohospodárstve. Teraz sa zistilo, že brali poľnohospodárske dotácie dokonca na plochy, ktoré sú vybudované, kde je letisko a oni vykazovali, že tam sa pestuje niečo, pšenica alebo čo. A otázka je taká, že prečo to ja mám robiť? Ja to hovorím verejne, toto sa stalo, toto je problém, toto, nenechajte to tak, no ale ľudia väčšinou odpovedia, no ale všade je to tak. A čo my s tým môžeme robiť? No tak. Ja by si to možná zeptala, abychom neskúšili tak negatívne. No, to mám rád. Jak vnímáš budúcnosť knihovníctví ako oboru, pretože Aha.
Predovšetkým sa asi treba zbaviť tej takej tradičnej obranárskej koncepcie klasických knihovníkov v tom zmysle, že zachráňme knižnice. To je zle. Oni sa môžu zachrániť len tým, že budú poskytovať služby, ktoré niekto potrebuje. To znamená, na lokálnej úrovni, napríklad obecné knižnice, ja si myslím, že najväčšiu budúcnosť majú tie informačné inštitúcie. Ja ich volám informačné inštitúcie, lebo ťažko povedať, že čo je dokumentačné centrum, informačné centrum a tak ďalej. Najlepšiu budúcnosť majú tie inštitúcie, ktoré majú priamy kontakt s používateľmi. A to sú u nás verejné, aj u vás, a akademické. Všetky ostatné typy sú problematické. Tie sú na ozdobu, napríklad štátne vedecké knižnice u nás sú spravidla také, čo aj Banská Bystrica, Prešov, ktoré obsluhujú aj tak 60, 70, 80 % študentov. Hovorím, a prečo sa nespojíte s akademickou knižnicou? Hej. Lebo tie akademické a verejné sú pod väčším tlakom, pretože tam ľudia priamo proste na nich tlačia, že chcú nové služby, že chcú proste niečo, zriadovateľi a tak ďalej. Ale tie ostatné sú problémom. A pokiaľ nezačnú poskytovať nové služby, tak ich iné systémy vytlačia. Čiže ja si myslím, že cesta je smerom k využívaniu digitálneho obsahu, k navigovaniu používateľov v informačných systémoch a službách, to znamená vedieť, poradiť, kde sa čo nájde. Hej. Ale nikdy sa nesmú zbaviť, vlastne tento náš odbor sa nesmie zbaviť vlastne práce s dokumentom. Ako náhle sa začne špekulovať, že čo je znalostný manažment je niečo úplne mimo tohto odboru, to je zlé, to tak nie je. Vždy sa proste predmetom nášho odboru je dokument. To je tak. Akýkoľvek. Na konci jste pan profesor naznačil několik trendů, kterým se bude vlastně ten vývoj vybírat. A přesně jste je pojmenoval, jeden jste nechal, ale takový zahalený. A to je scientizace LIS. Ano. Vy jste říct, co zatím... Scientizácia, pokiaľ na to naberiete odvahu, to je vlastne spolupráca nášho odboru s exaktnými odbormi. Napríklad pri tej deacidifikácii, to je vlastne kľúčová naša povinnosť, fyzicky zachrániť tie fondy, dokumenty. Ale to my sami nevieme. My musíme spolupracovať s chemikmi, s biológmi. Napríklad pri prieskume stavu fondu, tam knihovníci si veľmi nepomôžu s tým, že vedia katalogizovať a jednoducho treba iniciovať spoluprácu s biológmi, to znamená zistiť, aký je stav, proste robiť screening, ako sa to má robiť, predvídať, kedy ktorý dokument bude potrebovať konzervatorský alebo reštaurátorský zásah. Čiže s scientizáciou rozumiem napríklad spojenie s exaktným odborom, akým je napríklad chémia. Spomínali sme napríklad aj medicínske vedy pri výskume správania používateľov. Treba sa spojiť s fyziológmi, ako to vlastne je z lekárskeho hľadiska. Potom z hľadiska záchrany nosičov informácií, čo je kľúčová téma, čiže konzervovanie a dlhodobé vlastne uchovávanie nosičov informácií, to treba riešiť v našom odbore. A to sa nedá riešiť iba knihovníckými metodami. Tam musí prísť spolupráca s fyzikmi, najnovšie s oblasťou umelej inteligencie a tak ďalej. Čiže tie presahy do tých iných odborov musia fungovať, musí to začať fungovať, lebo inak budeme neuznávaný odbor, ktorý si tam niečo v rukávnikoch, tí knihovníci sa tam ponevierajú po tých chodbách.
predstierajú nejakú činnosť, ale, ale chápete, aby tá verejnosť videla, že my sa naozaj o to chceme starať a rozumieme tomu svojmu odporu. Čiže to je tak, ale vy sa to iste všetko naučíte na Masarykovej univerzite.